Takže budeme pokračovať. Takže podmienkou bude na to, aby sa doklady dostali do aj daňového priznania, aj kontrolného výkazu, je to, že musia byť znovu doklady zaúčtované. Môžete ich samozrejme opravať, aj keď sú v stave 2, myslím, v tej časti evidencia DPH, ale my si to vlastne ukážeme vtedy, keď už máte doklad zaúčtovaný a potom dodatočne si môžete v evidencii DPH kontrolovať z titulu kontrolného výkazu. Takže v tejto chvíli všetky doklady, ktoré tu máme v stave 2, nemusíme to robiť všetci, stačí, keď to urobím ja, lebo sme v tej istej databáze spoločne, takže si ich ja označím a dáme ich zaúčtovať. Ja tam mám teraz pre túto chvíľu odstavené tie kontroly kľúčov, aby sme nemuseli ešte doplňať strediska. Zákazky. Takže teraz ich máme všetky doklady v stave 3 a sme v období január 2014. Prejdeme do záložky, alebo teda do aplikácie DPH. Ak ju nemáte spustenú, môžete si ju spustiť. Ale zase nemôžeme všetci naraz spúšťať výpočet daňového priznania, takže budem len ja. Potom, keď si vysvetlíme, tak potom si môžete, viete, vyskúšať pomiele. Nedá sa naraz, aby sme to robili v daňové priznanie. V tom zákone o DPH v paragrafe 78a sa hovorí, že v kontrolnom výkaze budú uvedené doklady, ktoré sú vykázané v daňovom priznaní, tak preto bude platiť podmienka, že sa najskôr teda spúšťa výpočet daňového priznania, aby sme vedeli, ktoré doklady sa do daňového priznania zahrnú. No a nemu vlastne ďakujem pekne. Myslím, že áno. V nich sa vlastne potom zoberú aj doklady do kontrolného výkazu. Takže bude stále platiť prvýkrát, teda, alebo v prvom roku si dáme zostaviť riadne daňové priznanie za obdobie januára 2014. Ak máte iný koeficient ako 1, počítali ste minulý ročný koeficient, on si ho zapamätal a teraz vám ho ponúkam pre to spracovanie roku 2014, takže toto len spúšťame výpočet daňového priznania. Hovorím, že nerobme to viacerí, že to budem robiť len ja, lebo robíme všetci na jednej a tej istej databáze. Dobre, takže ja ich zase vymažem a poprosím toho, kto mi pomáha, aby chvíľu nepomáhala, ja keď skončím, potom si to každý môžete, viete, vyskúšať. Lebo... Vidíte? No, dobre, takže ja len teda budem, alebo nech sa prihlási dobrovoľník a ten bude spúšťať výpočty. Dobre, takže máme teraz len jedenkrát daňové priznanie. Daňové priznanie sa presunulo z disponibilných daňových priznaní do vypočítaných daňových priznaní a potom v evidencii DPH pod súhrnný výkaz vám pribudla ďalšia služba, ktorá sa volá kontrolný výkaz. Ak nebolo spustené zostavenie toho kontrolného výkazu, tiež je disponibilný. Kolegyňa tu má ešte chybu v súhrnných výkazoch, ale toto má byť kontrolné výkazy, ona ten názov tam potom opraví. Takže dáme tiež zostaviť kontrolný výkaz. Pri prvom spustení daňového priznania a kontrolného výkazu vám program automaticky kontroluje opravné doklady, ktoré sú uvedené, alebo teda budú uvedené v kontrolnom výkaze a nemajú uvedené pôvodné číslo dokladu.
To sú vlastne tie dobropisy a ťarchopisy, ktoré ste vystavili buď vy, alebo prijali ste ich a nemáte vyplnené to pôvodné číslo. Je to kvôli tomu, aby ste v tom množstve dokladov, ktoré máte, nemuseli hľadať, že kde ste to zabudli vyplniť. Takže sa vám zobrazí takáto tlačová zostava. Ja tu mám len 2 doklady, ale vy v reále ich tam môžete mať buď žiadny, alebo ešte teda o mnoho viac. Takže viete si to vytlačiť ako tlačovú zostavu, aby ste nemuseli tie čísla dokladov písať, alebo si to dáte uložiť vo formáte TXT tam, kde vlastne potrebujete, aby sa ten dokument uložil. Ja tu teraz ale nemám také záznamy, preto ešte je tu ďalšia kontrola, len mne sa tu nezobrazuje. A to je kontrola na to, ak máte iné IČ DPH vyplnené na doklade a iné IČ DPH vyplnené v číselníku partnerov. Mohlo sa to stať vtedy, ak ste napríklad mali takého platcu dane, ktorý bol predtým členom skupiny, alebo naopak nebol členom skupiny. Vy ste si od neho zaevidovali doklad, alebo pre neho ste zaevidovali doklad a potom vám prišlo oznámenie, že už teda nebudem členom skupiny, moje IČ DPH budú takéto. Vy ste do číselníka partnerov vošli a opravili ste IČ DPH na to, čo vám on napísal. A vtedy je iné IČ DPH na doklade, ktorý ste už vystavili alebo prijali, a iné IČ DPH v číselníku partnerov. Takže to je pre vás zase kontrola, aby ste mali v súlade IČ DPH aktuálne, ktoré máte v číselníku s tým, čo bolo na doklade. Takže tiež by sa vám tu v tom zozname chýb kontrolného výkazu mohla objaviť aj takáto informácia. Takže zase doporučujem, keby ste išli už robiť kontrolný výkaz, aby ste si najskôr, akože to nazvem, spustili kontrolný výkaz, aby ste videli tie kontroly konzistencie, ktoré vám tu program vypíše, aby ste išli potom odstrániť tie chyby a až potom zase po odstránení chyb znovu spúšťali kontrolný. Čiže neísť kontrolovať si dopredu záznamy bez toho, že spustíte ten výpočet kontrolný. Viete, čo chcem povedať? Áno. Dobre, to som dala. Niekedy to tak poviem, že sama sebe nerozumiem potom, keď mám dlhú vetu. Som tak Augustín Marian Huska. Pamätáte? To bol taký pán poslanec. Ten vedel teda vety. No, dobre, takže program mi tu napísal, že pri týchto číslach dokladoch nemám vyplnené tie pôvodné čísla, môžem to potvrdiť. A kontrolný výkaz by sa mi v tejto chvíli už tu zostavil aj s jednotlivými oddielmi príslušnými odkladmi. Ale ja teraz viem, že potrebujem v prvom rade opraviť tie chýbajúce čísla dokladov, nech to mám v poriadku. Takže viem urobiť to, že tento kontrolný výkaz, ktorý som si tu teraz zostavila, na tú chvíľu vymažem. Je tu služba výmaz. Aby som mohla opravovať doklady, ktoré mi budú vchádzať do kontrolného výkazu, je potrebné aj vymazať to riadne daňové priznanie, lebo inak by sa vám tie služby na kontroly nemali by ste ich ako použiť. Takže vymažem aj riadne daňové priznanie. Presunie sa z vypočítaných daňových priznaní znovu do disponibilných. Cez službu doklady sa viete dostať ku všetkým dokladom, ktoré spĺňajú podmienku na to, že budú vykázané v tomto zdaňovacom období. Po vykázaní v daňovom priznaní, že ste už nejaký ten výpočet spustili vy, sa vám v tejto časti kontrolného výkazu automaticky naplní toto pole vykázané a bude tam podľa programu, podľa toho teda, akým spôsobom ste ten doklad evidovali, napísané, že do ktorého oddielu bude záznam vykázaný. Takže keď si spustíte ten výpočet kontrolného a vrátite sa naspäť do dokladov, tak všetky už budú mať v tomto poli vykázané oddiel, do ktorého sa vykážu. No a vyzerá, že to máme dobre, pretože som hovorila o dokladoch z Európskej únie na vstupe, pri ktorých mám nárok, krátim nárok, nemám nárok.
pôjdu do oddielu Berlín. Takže toto, keď už bude vykázané, to znamená, že už prešiel výpočet toho kontrolného výkazu. No ale môže sa samozrejme stať, že vy niektoré údaje, ktoré tu máte zadané, nemusíte mať uvedené správne a na to, aby ste nemuseli ísť do pôvodných dokladov a opravovať alebo použiť službu oprava na to, aby ste poopravovali to, čo potrebujete opraviť z titulu kontrolného výkazu, sa dopracovala služba v evidencii DPH, ktorá sa volá Zmeň údaje kontrolného výkazu. Alebo Zmeň údaje KV, keď to budete hľadať. Na spodnej lište je to posledná služba napravo. Zmeň údaje KV. Táto. No a čo môžete všetko opravovať? Prejdeme si všetky služby. Prvou z nich je číslo daňového dokladu. Myslí sa tým číslo daňového dokladu, ktoré bolo uvedené na tých záložkách, kde sa evidovala daň, že by ste tam zabudli napísať teda tie logické abecedné znaky a čokoľvek, čo tam vlastne má byť, tak sa viete na taký doklad nastaviť, použiť službu Zmeň údaje KV. Použitím služby číslo daňového dokladu viete zadať to číslo tak, ako má byť podľa správnosti, alebo malo byť, keby ste sa neboli pomýlili, alebo teda nezabudli to tam zadať. Ďalej, čo môžete opravovať, je kombinácia tohto typu. To znamená, že viete modifikovať práve tú kombináciu kvôli tomu, aby sa to vykázalo v inom oddieli. Takže použitím služby RP občan, stojím napríklad na nejakom takom zase zmysluplnom doklade, napríklad na odberateľských faktúrach a zistím, že táto pani Adámková, ja ju mám síce ako občana, ale v skutočnosti sa tak firma volá, že to teda nemá byť občan charakteru, ale typu faktúra. Ak potrebujete meniť tieto typy toho vykázania, tak vtedy viete urobiť aj to, že si viete tie záznamy, ktorých, ak sa to týka viacerých, tak si ich viete označiť, aby ste to nemuseli opravovať po jednom. Napríklad tu mám pani Adámkovú, a my ešte niekde nájdeme, tu je pani Adámková, takže všetky doklady, ktoré som v podstate na ňu vystavila, ja dodatočne zistím, že to má byť riadna faktúra, tak si ich viete označiť, aby ste to nemuseli robiť po jednom. A znovu použiť službu Zmeň údaje KV, použijete túto časť RP občan a zmeníte jej príznak z občana a poviete, že riadna faktúra. Že tieto služby, ktoré sa vám tu zobrazujú, potom viete to používať hromadne. Nemusíte po jednom zázname. Kdežto keď opravujete čísla faktúr, dokladov, tak to musíte po jednom, lebo tam neplatí, že 15 faktúr je rovnaké číslo, ktoré musela byť strašne veľká náhoda. Pani Trapuchová, chcem sa spýtať, a čo máme tie údaje kontroly, výkaz vykázané A2, je to niekde aj v tej evidencii DPH v stĺpci niekde vzadu, že si to viem podľa toho vyfiltrovať? Dobre. My sa ešte vrátime potom, keď ho máte už hotový ten kontrolný, len tu vám budem ukázať tie služby na opravy, aby ste si vedeli, že tu si ich môžete poopravovať, ale viete, vidíte to takto. Ďalej, čo viete opravovať, je množstvo, verná jednotka, potom buď ten kód colného sadzobníka, alebo teda tie komodity, pri ktorých došlo k tomu, že ich musíte uvádzať v oddieli buď A2 alebo C1, by to bol opravný doklad. Takže zase viete si nájsť také záznamy, alebo napríklad dodatočne zistíte, že to, čo ste dali do oddielu, to je bez daní, takže viete sa na to nastaviť, použitím služby množstvo, viete zmeniť množstvo, tu mám 456 kg, poviem, že vtedy som sa pomýlila, keď som to robila na faktúre, má tam byť, vyšla si 520. Viem zmeniť kód colného sadzobníka, ak to nemala byť
slnečnica, ale malo to byť niečo iné, viete sa cez spod colného zásobníka zase upraviť. Ja tu mám 1207, ale poviem, že vlastne to mala byť 1207, že iný kód potrebujem, aby tam bol zadaný. Alebo ešte viete urobiť to, že si priamo vy osobne poviete, že napriek tomu, že sa doklad vykázal v príslušnom oddieli, ktorý je tu napísaný, lebo tu ho vždy vidíte, keď sa vykázal, a vy sa rozhodnete, že ho chcete vykázať v inom oddieli, ale zase teda nejak tak zmysluplne, aby bol vykázaný, tak mu viete povedať aj ručne, kde ho chcete vykázať. To znamená, že on prestane vtedy akceptovať to, kde by to dal on podľa všetkých príznakov, ale bude sa chovať k tomu dokladu tak, ako by sa to vlastne podľa správnosti malo vykázať. Aj toto sa dá hromadne meniť? Áno, to znamená, zase by ste si označili, len hľadám také skôr tie B-čkové, že si zmeníme D1 na B2, alebo D1 na B2. Tuto napríklad. Zase až do... Napríklad, hej, aj D1, aj D2, to zase to nemá veľa. Vy by ste si takto zase hromadne pooznačovali a použitím služby zmeniť údaje, ktoré viete povedať, že ale ja ich chcem a poviete do ktorého oddielu. Že takto si hromadne, pokiaľ teda viete, že to pre ne platí, vy určíte, že ktorý to má byť oddiel. A tým pádom sa vám v tejto časti kontrolného výkazu časť D2 napíše potom ten oddiel, kde to vykáže podľa vás a nie podľa toho, ako sa mu to na tom prvotnom doklade javilo. Pri každom jednom opakovanom výpočte potom ale si už stále pamätá tú vami určenú časť a tu už nemení. Takže vy keď už aj budete ručne teda niečo opravíte a ešte 5 krát spustíte ten výpočet kontrolného, tak stále sa bude chodiť pozerať na to, čo ste povedali vy. A nie to, čo tvrdil on na začiatku. Dobre, no. Hej, to som chcela tým povedať, že nemusíte opakovane, keď raz niečo niekde určíte, že pri každom jednom opakovaní vždy to musíte prepisovať. Takže keď si zase opravíte, čo potrebujete, cez tieto služby, ešte tam bola posledná služba IČDPH, a táto posledná služba IČDPH slúžila na to, že ak teda by sa vám napríklad našiel taký záznam, ktorý ste zaevidovali, ale buď ste napríklad to IČDPH nemali v čase, keď ste robili ten doklad, ste ho nemali v číselníku partnerov, alebo ste ho potom opravovali, menili, tak ho zase slúži na to, že cez službu IČDPH viete k tomu príslušnému záznamu to IČDPH napísať, aby bolo správne, tak ako má byť. Prosím vás, môžem sa spýtať? Keď si prechádzam jednotlivé tie vlastne doklady, ktoré mám v tejto DPH-čke a tam to vykázali to okienko, keď mám prázdne, môže to zostať prázdne, či by malo byť všade nejaké D1 a vykázané, že áno, je prázdne, hej. môžu byť prázdne. A kedy je to prázdne? Vtedy je to prázdne, keď ten záznam nejde do kontrolného výkazu. Medzi ne bude napríklad patriť. Keď budete mať faktúru z Európskej únie, kde si nárokujete na odpočet, tá bude mať oddiel vykázania, ale ten výstup, to dodanie, to nebude mať príznak vykázania, pretože ten výstup z faktúr z Európskej únie nejde do kontrolného výkazu. To sú vlastne, preto som sa aj vrátila z toho vrchu dole, lebo ja tu mám také doklady, toto je na vstupe, ale také, čo som vlastne mala dodanie, to znamená, že OE, aj keď sme spúšťali ten výpočet, tak to bude vždy prázdne, pretože to nejde do kontrolu. Čiže iba do Európskej únie, keď to bude. Keď to bude tuzemské, tak by to malo byť všade. Áno. Keď to mám správne, lebo aby som vedela, ako som kontrolovať, či je to... Ale to sú tie Európske únie, lenže potom tam môžete mať také doklady, ktoré idú síce do daňového priznania, musia ísť, ale nejdu do kontroly. Medzi ne napríklad patria interné doklady, ktorými účtujete krádeže. Tie nejdu do kontrolného výkazu. Takže ten záznam tu bude, lebo sa musí vykázať v daňovom priznaní, ale tiež nebude mať príznak kontrolného. Len tým pádom tieto špeciálne účtovné operácie potom nemajú typ položky neurčené, ale majú tam v prípade krádeže, že krádež.
Takisto nepôjdu do kontrolného výkazu ani na konci roka, ak urobíte zmenu použitia investičného majetku, že vlastne tiež musíte interným dokladom účtovať po zmene použitia investičného majetku. Takýto záznam tiež nejde do kontrolného výkazu podľa posledných poučení, takže tam tiež nebude mať žiadny príznak. A potom samozrejme všetky oslobodené plnenia, okrem tých výnimiek tých oslobodených plnení, čo idú do oddielu A2. Viete, že vy síce fakturujete bez dane, ale ide to do kontrolného výkazu. To sú tie komodity podľa colného sadzobníka a mobilné telefóny integrovaného bodu. Takže všetky ostatné oslobodené plnenia mimo týchto, oni sú tu tiež, ale tiež nejdu do kontrolného výkazu. Predaje šrotov, prenájmy, takisto všetko, čo fakturujete bez dane v rámci tuzemska, to tiež nebude mať príznak kontrolného výkazu, to znamená, že bude to prázdne, ale bude to medzi záznamami, len to si potom treba všímať a netreba sa plašiť, pretože také záznamy, potom keď sa na ne pozeráte v evidencii DPH, tak vtedy tie oslobodené nemajú v tomto skladci dať hodnotu, majú tam, že 0. Viete, je tam len vyplnený základ daní. Ako keby cena bez daní, takto keby, že to sú a takisto všetky vývozy. To sú tiež oslobodené plnenia, že fakturujete niečo buď do tretích štátov, alebo do krajín Európskej únie. To je tiež všetko oslobodené a to tiež síce v evidencii tých dokladov tu bude, ale nejde to do kontrolného výkazu. Mohla by som sa spýtať z konta, keď je taký spôsob z konta, že keď sa dopredu dohodne, že keď zaplatí do určitého termínu, že môže zaplatiť o nejakú sumu menej, takéto skonto chcem sa spýtať, že ako sa to uvedie a potom ešte také skonto iné, keď po uzatvorení mesiaca snadka dohodne, že za určité odobraté množstvo bude mať, dostanem kvázi ako, povedzme ako, že mu vydobropisuje nejakú sumu. Kde toto budeme uvádzať? Ale z konta sme mali, či to bude medzi dobropismi. Z konta nevystavujete, buď vystavujete daňový doklad, a už to podľa toho ide do opravy základu dane. Čiže do C1? No. Hej, ja to nerobím kvôli sebe, to kvôli tým Rakúšanom. Lebo my robíme daňové priznanie, kontrolný výkaz a pre nich je to absolútne niečo aj pre nás nepochopiteľné. Tak preto, aby som vedela ich vlastne skontrolovať, že kde si to majú dať. Takže myslíte, že z konto teda do C1 normálne? Tak keď vystavíte vy, ale... Áno, keď oni vystavia následne po ukončení mesiaca z konto, takže bude v C1. Dobre, vráťme sa naspäť. Dôležité je vedieť, že pokiaľ viete, kde má byť ten doklad uvedený, že vy viete, tak si to viete tu manuálne zmeniť, aj napriek tomu, že ste sa v prvotných evidenciách nejakým spôsobom pomýlili. Všetci sme ľudia, máme právo sa mýliť, okrem ministra. Takže, poopravujete si to, čo ste si chceli opraviť a aby ste si mohli znovu zostaviť ten kontrolný výkaz a pozrieť sa na údaje, ktoré tam budete mať uvedené, je zase dôležité, aby ste cez služby zostaviť, najskôr si zostavili riadne daňové priznanie. Takže vrátime sa naspäť do daňového priznania. Zostavíme si daňové priznanie. Potom prejdeme do časti kontrolný výkaz. A aby sme mohli kontrolný výkaz zostaviť, znovu použijeme službu zostaviť. Tie doklady, vidíte, sme neopravili, tak nám zase píše, že nemáme uvedené pôvodné číslo, ale napriek tomu sa kontrolný výkaz zostaví. Na záložke údaje tejto vrchnej časti sú uvedené všetky oddiely kontrolného výkazu a keďže ten výkaz je už zostavený, tak aj doklady, ktoré by išli do jednotlivých oddielov, sú tu uvedené. Takže aj tu, keď sa napríklad pozerám, vidíte, tu mám doklad, kde mám napríklad NSK, nemám vyplnené ich DPH, takže tento doklad
nie je dobrý, lebo buď by to malo byť prázdne, lebo aj prázdne môžete mať. Prázdne môžete mať z toho typu, že ste napríklad vystavili faktúru pre taký typ organizácie, ktorá nie je fyzická osoba, ale nie je platcom dane. Hovorí sa tomu, že to nie je zdaniteľná osoba a medzi ne patria orgány štátnej správy, verejnej správy, to znamená rozpočtové organizácie, organizácie, ktoré sú zriadené štátom, ministerstva, čo ja viem ešte, čo všetko, ľudskí, materské školy, školy, jednoducho všetko, čo je zriadené štátom a nie sú oni platcami dane. Tí, ktorí sú, tak by tam mali to ísť DPH uvedené. Ja hovorím o takých, ktoré nie sú. No ale hoci kto, ktorý nie je platcom DPH, tak tam bude mať krásne. Aj ten, ktorý nie je platcom dane, presne tak. Takže môžu tam byť aj také záznamy. To som si chcela povedať, že nemusí byť pri každom jednom zázname uvedené to DPH. Môžu tam byť aj takí, len znovu si to treba skontrolovať, či teda máte správne ten doklad spravený tak, ako má byť. Takže zobrazí sa vám, keď sme teraz hodili A1, zobrazí sa vám zoznam odberateľských faktúr, v tomto našom prípade, a cez službu doklady sa viete pozrieť, z akých dokladov sa vlastne tie záznamy do toho oddielu A1 dostali. Vždy sa vám zobrazí, keď tam dáte tie doklady, len tá množina tých dokladov, ktorá ide do toho príslušného oddielu. Takže zase viete si to skontrolovať, ak je niečo nesprávne. Napríklad Adamková Olga, vidíte, to bolo to, že som jej teda som vám vtedy ukazovala, že som mu presunula z občanov do faktúr. Nemala by tu byť. Oddiel A2. Ten musí byť zase uvedený aj podľa kódov colného sadzobníka, aj podľa toho, ak by sa teda jednalo o mobilné telefóny alebo internetové výbory. Tu by sa vám nemalo stať, že tu budete mať také doklady, ktoré nesplňajú podmienku buď sumy, ako tu napríklad, mám len 200 eur, tak keby tu nemalo byť ani 397, takáto suma. A už vôbec by ste tu nemali mať také doklady, ktoré nemajú vyplnený buď kód colného sadzobníka alebo mernú jednotku. Ak sa takéto stalo, môže to byť zase tým omylom, že vy ste taký doklad vystavili, ale nemali ste správnu mernú jednotku. To sú tie merné jednotky, ktoré som hovorila, že tam môžete len mať TGT. To znamená, že ak je tam iná merná jednotka, tak vtedy sa to sem nezapíše. A nie je to správne. Tu tie informácie chýbajú. Oddiel B1. Takže v našom prípade sú tam doklady z Európskej únie, alebo tamto dodanenie, ktoré sme spomínali, že môžeme mať z Tuzemska, že sme nakúpili oslobodené plnenie a našou povinnosťou bolo dodaniť, ale zároveň máme aj nárok na odpočet. Oddiel B2, doklady z Tuzemska, tu dokonca nemám ani poradové číslo faktúr, ani DPH, asi interným dokladom niekto len účtoval. Toto tiež nesmie byť takto v oddieli B2. Pretože v oddieli B2 musia byť doklady od platcov daní, také SK, bez ničoho by tu nemalo byť. Oddiel B3, ako sme už povedali, sa bude uvádzať v kontrolnom výkaze jednou sumou, ale cez záložku doklady sa zase viete pozrieť na všetky doklady, ktoré do toho oddielu išli. Oddiel C1, opravné doklady. V
na týchto dokladoch by sa vlastne mali uvádzať aj tie pôvodné čísla dokladov, ku ktorým sa opravné doklady viažú. Takže zase, keby ste tu našli takéto nevyplnené pôvodné čísla dokladov, znamená to, že musíte sa vrátiť naspäť do evidencie DPH a popravovať teda tie príslušné pôvodné čísla dokladov. C2. Prijaté dobropisy. Oddiel D1. Tržby z registračnej pokladnice za celú organizáciu. Chcem ešte upozorniť na to, že pokiaľ by ste tam mali uvedené také obraty, ktoré sú v rozličných sadzbách dane, že fakturujete, alebo teda, že vystavovali ste doklady aj 10-20% dani, tak potom to bude uvedené, aj tá znížená sadzba, že to bude 10 a hodnota tej dane, tej zníženej sadzby dani, ak by ste taký doklad robili. Stále platíte služby doklady, sa viete pozrieť, z akých dokladov sa vám vlastne nakumuloval ten obrat do príslušného oddielu časti D1. No a posledný oddiel D2. Znovu jednou sumou uvedený základ dane a daň. A takisto si viete skontrolovať, ak tam to má byť vykázané nejakým iným spôsobom, tak si viete skontrolovať a prípadne, keď distonujete, teda vymažete kontrolný výkaz, viete si takýto záznam opraviť. Ktoré sme to vedeli oddiely. Myslím, tento A1. Tam to venila. Takže buď s tým, čo nájdete už v tých jednotlivých údajoch, poviete, že je to v poriadku, pokiaľ nie, že sa vlastne potrebujete vrátiť k tým dokladom a potrebujete ich poopravovať, stále platí, vymažete kontrolný výkaz, ale musíte vymazať aj daňové priznanie, pretože ak je daňové priznanie v tejto časti, tak tu cez doklady vám nedovolí použiť žiadnu službu na opravu. Musíte naozaj urobiť to, že vymážete, zase to asi robíme viacerí, nevadí. Takže tu už je disponibilný cez doklady a zase poopravujete to, čo chcete, aby bolo iné. To, čo sa pýtala aj pani Pararíková na začiatku, že či vidí, do ktorého oddielu jej to vlastný program dá, že keď si to teda bude chcieť nejakým spôsobom inak zosumarizovať, doplňali sa tie gridy kvôli kontrolnému výkazu, takže vidíte, keď by ste teda išli na koniec tých jednotlivých riadkov, tak tu vidíte časť kontrolného výkazu, kde takýto záznam bude vykázaný. Pre kombinácie typu RP, občan, daň na vstupe sa vlastne sem doplňali potom aj tieto premenné. Už podľa toho, na ktorom zázname stojíte, tak sa vám tá príslušná časť otvorí. Ešte, ak sa, ale to som vám mohla ukázať, keď sa zostaví kontrolný výkaz, ale najskôr daňové, lebo to tam bolo nič. Keď sa zostaví daňové priznanie a k nemu kontrolný výkaz, tak na tých záznamoch v evidencii DPH sa zobrazí aj číslo kontrolného výkazu v tejto dolnej spodnej časti, že je to vlastne ako keby vykázané v tom, nazvem to tak, riadnom kontrolnom výkaze, že to nie je nejaké opravné alebo teda dodatočný záznam do kontrolného výkazu. Takže tu po výpočte už budete vidieť takéto, že číslo kontrolného výkazu naplňa sa až vtedy, keď je spustený ten výpočet kontrolného výkazu. Aj sa tu zároveň uvedie informácia o tom, že v ktorom období
sa ten záznam v kontrolnom výkaze vykázal. Takže keď sa to zostaví, tak sa viete takto spätne ku každému jednému záznamu teda vrátiť, pozrieť si ho. Ešte tlačová zostava nie je hotová, ale bude. Zatváram tie okná, potom mám to neprehľadné. Tu v tejto časti bude tlač, ešte nie je, ale bude sa dať vytlačiť. Ale čo už sa dá urobiť, je vlastne ten XML súbor, ktorý sa vyexportuje podľa toho, kde máte teda nastavený adresár, kde sa má ukladať. Takže my keď sa pôjdeme pozrieť do toho adresára, nie, to je tu, ale za pečku. Kde sa to nastavuje, kde sa má ukladať? Keď vás poprosím. Za chvíľku sa vrátime. Počkajte, aby som dokončila jedno a potom budeme druhé. Toto je vlastne ten XML súbor. Keby sme ho otvorili, nebudeme ho modifikovať, lebo by sme si ho otvorili. Takže takto vlastne vyzerá potom ten XML súbor, kde sú uvedené tie jednotlivé oddiely a doklady. Ja som si všimla vlastne, že tam je tých jednotlivých oddielov je do exportu, do chcel sveta, možno sa chcel vybrať. Keď chcete, môžete. Môžete aj tak. Ešte sa vrátim potom k tým tlačiam. Keď sa pýtate na tie exporty XML, väčšinou táto adresa, alebo teda ten adresár, tá cesta k tomu ukladaniu súborov býva rovnaká, spoločná aj pre daňové priznanie, aj pre súhrnný výkaz, aj pre kontrolný výkaz. Je to kvôli tomu, že všetky šablóny tlačových zostav, ktoré používate potom pri tlačiach, sa ukladajú do jedného spoločného adresára, ktorý je vlastne napísaný na tomto začiatku, odtiaľto. A on, keď vlastne vytvára ten buď XML súbor alebo k tomu nejaké doklady, ktoré slúžia ako podklad, napríklad, že ste ten daňový súbor odovzdali, tak ide potom do toho svojho adresára a vytlačí vám tlačovú zostavu. Takže ten adresár pre kontrolný výkaz bude taký istý, mal by byť taký istý, ako ho máte uvedený tam, keď tlačíte daňové priznanie. Takže to, čo má pán Filo dole, keď používa export daňového priznania, tak taká istá cesta vlastne bude aj tu. Ona sa zvykne nastaviť taká istá, ako máte v daňovom priznaní. V prípade takom, že by nebola, tak sa chodí pozrieť, čo máte dole na lište v daňovom priznaní a takú istú si nastavte potom aj sem do tejto časti na parametre exportu kontrolného výkazu. Takže bude tlač, ale ešte nie je. Viete si zase ešte, kvôli tomu, že keď ste sa pýtali na tie tlače, že ako si čo vytlačiť, tak viete urobiť aj to, že keď máte teda už vypočítané to daňové priznanie, čo tu máme zase obdobie a že... Tak to som myslela, tieto doklady. Viete si ich buď, teda vyfiltrujete ten príslušný oddiel, ktorý tu máte uvedený, napríklad si dáte rovno tú časť A1, že niekto máte po častiach. Vyfiltrujete, ale bude tá tlačová zostava. My som nechcela povedať, že musíte to takto krásne robiť, ale viete si spraviť takýto filter a vytlačiť si. A tak keď si to aj naimportujem do XML-ko, do buď dane alebo na portál, no tak tam si to potom môžem vytlačiť ako tlačivo tiež. Ale budete to môcť, len hovorím, ešte to kolegyňa nemá hotové, pretože najdôležitejšie vlastne boli vstupy, aby ste mohli evidovať doklady, aby všetky tie evidencie vám to robili čo najlepšie, aby ste sa vy nemuseli zaoberať pri každom jednom doklade, že ktorý oddiel. Preto sa snažila tam zabezpečiť tú automatiku. A už keď tam tie doklady mala, tak zase musela stvoriť to, aby to išlo teda do toho správneho oddielu, takže zase v evidencii DPH ďalšie funkcie, aby to fungovalo. Robila XML-ko, takže budú aj tlačové zostavy, ale by som to tak povedala, nie že nás to netrápi, ale
Nie je to tak dôležité, aby... To, čo treba mať. Áno, áno, aby ste mali správne tie jednotlivé údaje vyložiť. Ako urobiť tlačovku, to sa dá aj dodatočne, len aby ste si dokázali skontrolovať doklady. To je dôležité. Takže opraviť vtedy, keď nemáte ešte zostavené daňové priznanie. Vždy, keď sa niečo dorobí, snaží sa to teda kolegyňa hneď vydať, aby ste to mali čo najaktuálnejšie. Len naozaj sa stalo to, že ako intenzívne začala finančná správa vydávať poučenia, kde si odporuje, kde neplatí, čo vydala predtým, čo teraz napíše, tak to sa už potom naozaj veľmi ťažko robí. A práve z toho titulu, že dochádza k toľkým zmenám v tých poučeniach, sa rozhodla, že tam dá tú funkciu také, viete, že nevykázať. Aby sa potom naozaj mohol ten človek už sám teda rozhodnúť, keď vie, že toto tam zase by nemalo ísť, tak aby si to mohol ručne povedať len tomu záznamu, že nevykázal. Takže bude. Dobre. To bola časť ku kontrolnému výkazu, zatiaľ, čo všetko teda už budete môcť používať, ak vám, alebo už aj možno máte nainštalovanú tú verziu stiaľka. Takže keď prídete domov, tak už budete môcť spúšťať výpočet kontrolného výkazu. Nezabudnúť ale na to, že doklady musia byť kvôli výpočtu kontrolného výkazu, musia byť zaúčtované. Ale kvôli opravám, že si napríklad chcete opraviť variabilný symbol, tedy ten doklad nemusí byť zaúčtovaný. Tie služby oprav fungujú aj nad nezaúčtovanými dokladmi. Myslím tým toto, že nemáte... Príznak 3. Prosím? Z príznaku 3 musia byť. Ja hovorím, že kvôli výpočtu musíte mať zaúčtované údaje, ale kvôli opravám, že máte zaevidovanú nejakú faktúru a zistili ste, že ste tam nedali správny variabilný symbol, tak nemusí byť faktúra zaúčtovaná. Lebo ona vás pustí tá služba, keď vymážem to daňové priznanie, že aj keď ste v evidencii DPH tu, že ešte to nie je zaúčtované, hej, že nemá príznak zaúčtovaného dokladu, tak tá služba tu funguje, že ju viete použiť. To som tým chcela povedať, že nemusíte mať zaúčtované, aby ste mohli opravovať, ale keď chcete zostaviť kontrolník, musíte mať zaúčtované. To sú ako keby dve veci. Takže keď si budete chcieť opraviť, nemusíte, ale už keď chcete spustiť ten kontrolný, aby ste videli, do akého oddielu vám to vykáže program, či to máte správne vykázané, tak vtedy už musíte mať zaúčtované údaje. Vtedy to inak nejde. K čomu sa chcete vrátiť, čo sa týka kontrolného výkazu alebo ešte k tým evidenciám dokladov? Preto sa tam nedovolili opravy typu, že oprava, lebo vtedy by sa skôr mohlo narobiť viac zla ako dobrá, že by ste si omylom opravili niečo, čo síce nesúvisí s kontrolným výkazom. Takže preto sa to snaží urobiť takouto službou, aby ste naozaj modifikovali len tú časť kontrolného výkazu, aby ste si to vedeli skontrolovať. To sa už bude takto vykázané, nehať aj prázdne, tak ja už to nebudem spokojný. No super, tak sme rádi. Môžem sa spýtať, Áno, mám došlé faktúry, ktorých si nemôžem na vstupe uplatňovať jednoducho. Čiže budem potom ukázať aj to kontrolného výkazu, vzhľadom k tomu, aby bola vlastne na finančná správa kontrola. To je práve to zaujímavé, kvôli čomu vyšli aj ďalšie poučenia, pretože v prvých poučeniach bolo, že nárokovateľnosť dokladov, plný nárok, kráti nárok a nemá nárok, mala ostať len v oddieli B1. Teraz to rozšírili aj do oddielu B2. To znamená, že aj v oddieli B2 nebude len, že plný nárok, kráti nárok, ale aj doklady, ktoré nemá nárok, sú označené. Len zase, viete, môže to byť doklad ako taký, že celá faktúra je povedané, že nemá nárok, ale môže to byť zase aj kombinácia, že čas mám nárok, čas krátim nárok, alebo čas, že nemám nárok. Takže v poslednom poučení teraz bolo, že všetko, čo je na tej faktúre, by sa malo uvádzať.
Reklikujem to bolo trochu nevadí. Ale budem to podobne ako aj vidieť, lebo ja mám také obchody, ja, že mám tam iba, ja neviem, koeficientom si beriem, ale iba z 50% celej faktúry si beriem koeficientom, ale iba z nejakej čiastky malej, hej, že nie som 100% na koeficientom. To myslíte, že nemáte ten koeficient na krátenie kvôli oslobodeným plneniam, ale taký nejaký svoj koeficient, ktorý by si na začiatku dnes poviete, že na túto časť DPH-čky nemám nárok. Takže po správnosti, tak ako to stále sme tvrdili, že by sa to v podstate malo evidovať, dodávať v mestských faktúrach tak, že si tú faktúru ako keby rozdelíte a poviete tým 30% riadne, že základ daň, ale nemá nárok. Tak, by sa to malo evidovať. No a podľa posledného poučenia aj takýto záznam nemá nárok, by mal vchádzať do kontrolného výkazu. Pretože oni zase zistili, keďže to tam najprv nedali a chcú krížovú kontrolu, že by zase nesedel základanie a daň, ktorá je na doklade, pretože vy keď rovno poviete, že nemám nárok a nezobrazí sa to tam, tak už potom nemajú to šancu skončiť. Takže to teraz zase takto je. Ale to bolo poučenie z piatka. Možno dneska vyjde po obede nejaké ďalšie, ktoré to znovu zmení. Ale štandardne to, čo som sa aj dohodla s mojimi kolegami, ktorí sú na vývoji, s našou pani analytičkou, je to tak, že toto by mal byť správny spôsob evidovania faktúr, pretože ako náhle vy máte na daňovom doklade vyčíslenú daň, tak by ste ju mali evidovať. Akurát tým nárokom máte hovoriť, či mám nárok, krátim nárok, nemám nárok. Ale nemali by ste evidovať, že oslobodené plnenie, pretože tam nie je na tom doklade, ktorý ste dostali, nie je uvedená nulová sadzba, tam je daň. Len oni to zase takto nedomysleli, samozrejme. No, ale možno tých poučení budeme mať aj po podaní toho daňového priznania a prvého kontrolného výkazu možno aj zase viac, pretože je to naozaj prvá vec, ktorá sa ide takýmto spôsobom kontrolovať a sami uvidia, že či ešte treba niečo zmeniť, alebo teda je sa to možno inak. To ešte nikto netuší, pretože ten prvý výstup, alebo aj nejaký majú, neviem, či už sa dá podať aj kontrolný výkaz v tomto čase, nebola som na portáli finančnej správy, tak sú to možno takí placovia, čo má 4 faktúry na výstupe a 3 na vstupe. Takže tam to nie je taký problém, pretože väčšinou firmy, organizácie takto zavčas ešte daňové priznanie nerobia, lebo len do 15 dní jednak môžu vystaviť faktúry a ešte aj prijať faktúry. Takže tam to býva až okolo toho 20. sa začínajú podávať daňové priznania. Takže možno ešte, ťažko to nám povedať, kedy a ako výjdu vlastne tie poučenia. Malo by sa to podľa správnosti vydovať tak, ako som teda hovorila na začiatku, pretože tak káže metodika, tak kážu zákony. No a už potom, ak sa vy rozhodnete, že takýto záznam tam nechcete vykázať, bude tam vlastne tá služba taká, že viete, budete môcť povedať tomu záznamu, že ty nechoď do kontrolného výkazu. Bude to už vlastne na vašom rozhodnutí, ako aj teraz vždy vám píše pri každej jednej oprave, ktorú použijete, že ten údaj, ktorý vy sem zadáte, už potom nekontroluje aplikácia, pretože vy ste teda rozhodli o jeho zmene, na čo teda máte právo, preto je to tam umožnené. Čo ešte ku kontrolnému? Ešte sa chcem opýtať, vyúčtovacie faktúry. Čiže zoberieme nejakú zálohu a po vykonaní služby, to jednu zálohu môžeme zobrať aj pol roka dopredu. A keď vykonáme službu, tak robíme vyúčtovaciu faktúru. No, ak ste a príjmete medzi tým aj platbu, to znamená, že vy vystavíte, hovoríte... Áno, peniaze zoberieme, to je zálohová, čiže peniaze prídu. A vystavíte aj zálohovú daňovú? To sa len pýtam, aby som povedal. No, dobre. Potom sa robí vyúčtovanie, čiže skutočné... Keď sa to naozaj uskutoční. Áno. Čiže príklad, čo je dneska je február, čiže 15. sa to uskutočnilo, do 15 dní treba vystaviť faktúru. My ju vystavíme
doteraz sme to vystavovali proste tak, že dátum zanedbateľného plnenia bolo deň ukončenia prác, aj čo je to 15. A faktúru sme vystavili, či už bola plusová alebo minusová. Teraz je taký názor, že ten dátum zanedbateľného plnenia by mal byť toho 15. len vtedy, ak je faktúra plusová. A ak je faktúra minusová, mal by byť dátum zanedbateľného plnenia dňom vystavenia faktúry. No, to je len pri opravných daňových dokladoch, ale vyúčtovanie diela len preto, že sme zobrali zálohu, to vôbec nemá s opravou základu dane nič spoločného. Je to tiež len názor, ja prezentujem taký názor. Ale viete, pretože na školení presne nám vraveli, že to má byť uvedené v kontrolnom výkaze len v sume rozdielu dane a nie ako plus mínus spôsobom, akým pracuje Softy, ktorý sa mi zdá logický a jasný. Lenže je usmernenie z daňového úradu už také staršie, že pokiaľ sa príjme platba vopred, ten vystavený daňový doklad je doklad riadny. Je to zálohová faktúra daňová, ale doklad riadny, ako keby sa tá buď služba alebo tovar, ako keby sa uskutočnilo všetko. A to, čo sa vystavuje následne ako nejaká dorovnávka, iba v tej časti sa vlastne má vykazovať. Áno, No. ale nie ako opravný doklad. Nie ako opravný. No. Nie.